Je to jeden krásny a šťastný deň, pretože sa nám konečne podarilo dobudovať na 99% už aj atletický štadión, čiže nielen atletická dráha, ale aj tréningové sociálne zázemie. Musím povedať, že Spišská Nová Ves tu vybudovala jedno nádherné tréningové atletické centrum, ktoré si myslím, že je jedným z unikátov na Slovensku, čo sa týka možnosti trénovania atletiky. Čiže vysoko oceňujem túto investíciu. Veľmi pozorne sledujem Spišskú Novú Ves, ako sa zaujíma, lebo podporuje športové aktivity vo svojom meste. A musím povedať, že naozaj Spišská Nová Ves patrí medzi jedno z miest, ktoré vynakladá finančné prostriedky na podporu jednotlivých športových odvetví a výstavbu športových stánkov, čiže naozaj klobúk dole pred takýmito ľuďmi. Fond na podporu športu podporil predmetné športovisko vo výške vyše 200 000 eur. Nás veľmi teší, že po regiónoch cestujeme naprieč celým Slovenskom a vidíme tie krásne príbehy, kde sa podporujú športoviska. Spišská Nová Ves je významné mesto, spadová oblasť celého Spiša. A preto nás veľmi teší, že práve takéto športovisko vzniklo priamo tu. Ja vnímam tento rok významné športové úspechy v finále hokeja v Extralige. Zároveň vnímam veľmi pozitívne basketbalové úspechy športového klubu, takže Spišská Nová Ves aj napriek tomu, že ja som smutný z futbalového prostredia, že síce zostupujú do 3. ligy, ale teší ma to, že sa píšu tu naozaj krásne športové príbehy vo viacerých športoch a teším sa na ďalšiu spoluprácu s mestom Spišská Nová Ves. Ja verím tomu, že to bude slúžiť našim športovcom, predovšetkým mládeže, ale aj všetkým členom tých športových klubov, ktorí tento areál využívajú na tréningový proces. Takže zase jeden pekný a ďalší prvok do mozaiky všetkých športovísk Spišskej Novej Vsi.